Deti s ubolenou dušou. Pomôcť pri liečbe má nové, krajšie prostredie. Hviezda ultramaratónov Lenka Poláčková má v nohách tisíce kilometrov. Tradícia ožíva. Mikuláš skrotí a odoženie zlých krampusov. Úžasný Dominik Hrpela spolu s nami dnes ráno v Teleráne. Krásnu, nádhernú atmosféru Perimbaby, až zimomriavky z toho. Úplne, a to platí, inak krásne a aj v jeho podaní. Tešíme sa z toho, budeme sa s ním dnes samozrejme rozprávať, ale aj vám sa budeme venovať. Konkrétne by sme vám aj chceli venovať 46 000 eur. Presne, tie máme pripravené do dnešnej súťaže Vstávaj a vyhraj. Máme aj nové heslo, treba si ho zapísať. Sneh sa sype pomaly. V Markíze sme vyhrali, budeme veľmi držať palce. Takže posielajte SMS-ky v tvare Teleránu na číslo 6667. Ešte stále sme nežrebovali, ešte stále máte šancu. Držíme palce, ale poďme teraz hovoriť o krampusoch. A teraz si hovoríte, o čom mi tu hovoríte? O krampusoch. My vám to vysvetlíme, pretože dobro väčšinou, alebo vždy býva tak, že zvíťazí nad tým zlom. Krampus bol čert, ktorý strašil deti, ale len do chvíle, kým sa nezjavil Mikuláš. A práve o týchto krampusoch, čertoch sa ideme dnes ráno rozprávať v Teleráne s našim ďalším hosťom. S Máriom Nemetom, ktorý je organizátorom Nocí krampusov. Mário, vítaj medzi nami. Hello. Ahoj, ty si doniesol 1/3 Jaroviec sem. Áno, správne. Lebo hovoríme o Jarovciach špecificky. Vy, ktorí ste známi geografie a viete, že Jarovce sa nachádzajú vyslovene v takom, no na hranici už skoro v Rakúsku, skoro blízko Maďarska a samozrejme ale stále na Slovensku. Práve preto sme si kladli otázku, čo alebo kto je Krampus predovšetkým a ako sa dostal do Jaroviec, prosím ťa. Čiže my sme pohraničná obec, ako sme spomínali. Žijú u nás 4 menšiny: Rakúska, Maďarska, Chorvátska, Slovenska. A keďže sme blízko toho Rakúska, občas zájdeme aj k našim susedom pozrieť, ako tam vyzerá ten Mikuláš. A tam sme tieto bajné tvory, krampusy, v podstate prvýkrát videli naživo v akcii. A hovoríme tiež, bola to pre nás zaujímavosť, čo to vlastne je za tvora. Tak Ono už ako keby, ale kedysi vraj v Jarovciach tí krampusy boli, potom sa možno nejak na to zabudlo. Áno. A teraz ako keby sa znova obnovuje tá tradícia. Starej ale akože histórie. pekelne škaredý čert, to musím povedať. Že keď si predstavím čerta, tak tento je najškaredší zatiaľ. V minulosti sa tieto masky vyrezávali tak, ako vidíme aj túto drevenú. V podstate naši predkovia nemali také plastové masky alebo gumené, takže to vyrezávali tiež z dreva.
Čiže to je dávna história. A my tú dávnu históriu sme sa rozhodli priniesť opäť k nám do Jaroviec na základe týchto menšín chorvátskej a rakúskej a obnoviť túto tradíciu. Čiže keď si spomenul chorvátsku a rakúsku menšinu, tak práve v týchto krajinách aj v Chorvátsku sa niečo podobné nachádza, alebo je to vyslovene germánske? My sme boli ovplyvnení tou rakúskou a u nás sa to bere, ako tie menšiny sa miešajú sa. A ten dizajn tých masiek, to vychádza taktiež z nejakej predlohy, alebo to už je vaša vlastná fantázia, ktorú ste do toho vložili? Takto. A Krampus pochádza vlastne z Tyrolska, z Rakúska, z Alp. Čiže to sú hory. Áno. Čiže oni majú termoizolácia. koziu srsť a zároveň majú aj kozie rohy, alebo baranie rohy. Takže preto má ten charakter vlastne príbuzný koze alebo ovci. Čo je vlastne súčasťou takej noci Krampusov? Čo všetko tam návštevník vidí? Návštevník tam uvidí v prvom rade Krampusov, ale hlavným motivom je Mikuláš, ktorý je vlastne patronom našej mestskej časti, preto sme sa rozhodli aj túto udalosť poňať tak veľkolepejšie, aby to nebolo len, že Mikuláš príde, rozdá balíčky, ale aby sme tam urobili aj nejaký program s ponaučením. A to je inak to, čo Matúš aj spomínal, že to dobro zvíťazí nad zlom. Že to je vlastne hlavný motív, dá sa povedať, leitmotív toho celého. Čiže je to aj o príbehu, ktorý je s tým spojený? Skúsime opísať napríklad minuloročný príbeh. Minuloročný príbeh bol o pekelnom zvone. Krampusi si každý rok vytvoria nejakú supermoc. Tento rok budú mať temného aniela. Minulý rok majú pekelný zvon. Do toho zvonu dávajú svoju silu a tým pádom môže byť na tomto ľudskom svete, v našom svete. Na začiatku vlastne prichádzajú anjeli, ukazujú, že na svete mier. Potom, jak sa buchne do zvona, prichádzajú Krampusy a prichádza to zlo. Anjeli jak počujú ten tón, stratia svoju silu a zamrznú. Krampusy ovládajú vtedy to územie, naše ľudské v podstate, a vtedy vidíme tie ohne, vtedy vidíme ich bestenie a to četenie. To zlé. To zlé, presne. A v tú chvíľu príde Mikuláš, ktorý má svätú moc, nadmoc, a vie to dať všetko dokopy. Wow, tak neverím, že to tak dobre dopadne, hej, lebo však to je dôležité, aby to dobre dopadlo. Mikuláš, inak neviem, či už mu niekto gratuloval k meninám, všetko najlepšie. Lebo všetci od neho len niečo chcú, ale málo k tomu zagratuluje. Tak... Ale inak tohto Mikuláša, ako keby ste normálne z nejakej skrinky vytiahli, lebo vyzerá ako... To nie, že vyzerá, to je Mikuláš. To je Mikuláš. Ale dobré, ale celý rok je niekde skrytý, lebo vieš, nemôže takto chodiť po ulici. Na to má dobrú farbu. Evidentne, niekde odložený. Civilista a potom... Nie, on sa skrýva v bežnej populácii a potom sa objaví práve na Mikuláša. Tešíme sa, že dnes je tu spolu s nami. Mimochodom, kedy bude prebiehať Noc Krampusov v Jarovciach? Prebiehať Noc Krampusov tento rok s podnázvom Aniel temnoty, ktorý bude vlastne tento ročník, 5. ročník, bude 9.12., čiže túto sobotu v Jarovciach pred Domom kultúry. Ďakujeme veľmi pekne, Mário, nech sa akcia vydarí a hlavne teda nech porazí to dobro, to zlo, lebo to zlo je fakt, že